upriamiť pozornosť na sociálne odkázaných ľudí a núdznych, predstaviť ich príbehy aj dôležitosť služieb, ktoré Charita na Slovensku poskytuje. Aj to je cieľom Národného týždňa Charity, ktorý sa koná od soboty 29. mája do 5. júna. Časť Národného týždňa Charity sa pre aktuálne pandemickú situáciu odohráva vo virtuálnom priestore. Pre verejnosť je pripravených aj niekoľko sprievodných podujatí, ktoré sú dostupné na ich sociálnych sieťach. Týmto ročníkom pozývajú ľudí rozbuchať ich srdcia pre charitnú pomoc, pomoc slabším. Novinkou podujatia je Beh pre charitu. Ambasádorom kampane je slovenský šprinter a rekorder Jan Volko. Charita organizuje virtuálny beh, do ktorého prizýva aj verejnosť. Svoje kilometre môžete venovať na www.charitapomáha.sk ako symbolické uznanie ľuďom, ktorí sami zápasia z núdzo. Na stránke sa jednoducho prihlásite a zadáte už zabehnuté kilometre alebo tie, na ktoré sa odhodlávate. Aby sa myšlienka šírila, Charita pozýva podporiť beh vlastnou fotografiou z bežeckej trate aj na sociálnych sieťach s so označením Charity a hashtagom Srdcom Chariták alebo Beh pre Charitu.